Audi. Audi. Audi A4 B8,5. V 2013 trhák to bol 8,8 kW 2-litrová nafta. Sociál paket, výbava, manuál, prevodovka. Vymenil som Peugeot, rodinné MPV za športový sedán, logo štvorkruhové. Zo striebornej do čierneho vozu presadám. Musím šetriť 2 eurovky, čo umývarke dám. Zatiaľ to moc nežere, asi 6 na 100. Aj pri cenách nafty stále mám na to. Občas tam dám aditívum, nech to prečistí palivovú sústavu a dízlové trysky. Keď som začal písať, nerátal som s tým, že majitelia Audi už majú vlastný rím. 4 kroužky pro deploušky, všetci sa im smejú. Tí, čo majú hnoj v garáži, najviac hubu otvárajú. Kúpil som si Unión za 6,5. Hneď prvý servis bol strašný boj. Výmena imbusaku v olejovej vani, to je genocída, jak pracovať v bani. Nedrží to teplotu, tak mením termostat. Na trubke stará guma, a ne ju tam dostať. Motor dali naopak, mechanik to má za trest. Inžinieri z Ingolštátu zaslúžia si preples. 4 B8,5. V 2013 trhák to bol 8,8 kW 2-litrová nafta. Sociál paket, výbava, manuál, prevodovka. Na odkladacie priestory tiež asi zabudli. Len lakčová opierka, diera na pohárik. Bez rezervného kolesa, len prázdny priestor. Ale aspoň mám parádny koncernový kompresor. Ešte dám spraviť fole, nech to aj vyzerá. Na Audi bez čiernych skiel nikto nepozerá. Potom môžem machrovať, že mám limuzínu, teda kým sa nič neobjaví a prežije zimu. Najprv som to nevedel, no mám tam big Xenony. Začal som to lutovať, snímač robí problémy, ale vidím na cestu aj so šedým zákalom. Konečne som sa zbavil tých A1-kových kahanov. Nabúrané na predek, žiadna špára nesedí. Klempír, čo robil kapotu, musel byť zhulený. Dovoz Nemecko, prvý majiteľ jazdil dôchodca. Snažil sa mi nahovoriť autoro predajca. Nemôžem nič povedať, ide celkom dobre, no zatiaľ som s tým nebol ďalej ako v modre. 160 na obchvate, moja maximálka. Uvidíme, či sa z toho nevykluje zapálka. Audi A4 B8,5. V 2013 trhák to bol 8,8 kW 2-litrová nafta. Sociál paket, výbava, manuál, prevodovka.